Detičky si mohli vypočuť rozprávky na ďalšom rande s Leporelom. Ide o 5. ročník úspešného projektu verejného čítania na námestí Rande s Leporelom, organizované Spišským kultúrnym centrom a knižnicou, ktoré prebieha počas letých mesiacov jún až september. Čítanie sú rozdelené na dve časti. Počas letných mesiacov júl a august nám čítajú herci zo Spišského divadla, tentokrát Paľo Gmúca a Kristýna Kotarbová. A v júni a v septembri máme dramatizované čítanie, ktoré je vyrobené práve pre tento projekt, pre Rande s Leporelom v podaní divadla teatrálnej skratky, a čítajú sa práve príbehy úspešného detského autora regionálneho Petra Karpinského. V septembri to bude Ako sme s ťukťukom ťukťukovali. Deti si mohli v podaní hercov zo Spišského divadla vypočuť indiánske rozprávky. Veľmi sa tešíme, také príjemné spríjemnenie leta a deťom teda. A bude tu viac rozprávok a dnes budeme indiáni, takže budú tu nejaké rozprávočky o zvieratkách a tak podobne. Nechajte sa prekvapiť. A po čítaní bude tematická tvorivá dielňa. Deti si budú vyrábať indiánsku čelenku. A rozprávočky sa vám páčili? Zatiaľ áno. Ideme robiť čelenky. A aké čelenky? No, náčelník indián. Pek, ozajkový. A čo idete vyrábať? Vieš, čo uvidíme. Ako sa ti páči? Dobre. Počúvala si rozprávočky? Uh-huh. A čo ideš vyrábať? Čelenku. Povedzte, odkiaľ ste? Ja som prišla z Pezinka. Tento projekt je súčasťou celoročného projektu v knižnici, ktorý sa volá Po literárnych cestách s knižnicou, ktorý z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, ktorý je hlavným partnerom projektu. Minulo sme tu boli a dievčatá sa pýtali, kedy tu bude znova, takže sme tu opäť.